Ak hľadáte pozemok pre rodinný dom, tak niečo pre vás mám v Trnave, doslova cukrovej adrese. Vybrať si môžete z dvoch pozemkov o rozlohe 1000 m2 a 830 m2. Lokalita je vďaka svojej polohe predurčená na moderné mestské bývanie. Nachádza sa v skvelej dostupnosti obchvatu, škôl, športovísk, akvaparku alebo historického centra Trnavy. Na nákupy môžete zájsť do nedalekého nákupného centra City Park alebo Kaufland. Jednoducho v blízkosti všetkého, čo moderná rodina potrebuje.